Dnes známi bojovníci, alebo už aj legendy, no pred rokmi aj oni museli robiť bežné práce, kým nezačali poriadne zarábať samotným zápasením. Iní rozbehli biznis popri zápasení a pripravili sa potom na život po kariére. Moje meno je Adrian Mečiar a v tomto videu sa pozrieme na 10 bojovníkov a ich pracovné príbehy. Na úvod tak zľahka veľmi známy príbeh Conora McGregora, ktorý v čase, keď ho takmer nikto nepoznal, pracoval ako údržbár. Finančne ho v tých časoch podporovala partnerka Dee Devlin a ako to celé dopadlo, to predpokladám poznáte. Iný niekdajší šampión zas kedysi obsluhoval vysokozdvižný vozík vo firme na recykláciu odpadu. Demetrius Johnson bol dlhé roky šampiónom mužej váhy a hoci sa celú kariéru boril s tým, že nebol marketingovo taký zaujímavý, tak po športovej stránke sa bavíme o jednom z 105 najúspešnejších bojovníkov všetkých čias naprieč váhami. A v prvej časti svojej kariéry a dokonca aj počas prvých troch zápasov v UFC stále normálne robil 8-hodinové zmeny a až po robote chodil na tréning každý deň. Teraz sa venuje zase streamovaniu hier a verí, že to je niečo, čo ho bude živiť po konci kariéry. George St. Pierre rovnako prekonával rekordy a on patril aj k veľkým hviezdám. GSP zakončil kariéru s 13 víťazstvami v rade a drvivá väčšina to boli zápasy o titul. Je jasné, že už dávnejšie sa živil iba zápasením, no aj on si toho najmä z kraja svojej kariéry zažil dosť. Aj potom, ako sa dostal do UFC, istý čas robil ako vyhadzovač, istý čas pracoval v obchode a zatiaľ, čo tieto práce veľmi nemusel, na pol roka bol aj smetiarom a to naopak označil za jednu z tých zábavnejších prác. St. Pierre podľa vlastných slov vtedy robil najmä kvôli tomu, že popri zápaseniu aj študoval na vysokej škole. Aby si mohol dovoliť jednak zaplatiť školné, ale rovnako aj knihy a tak ďalej, tak kvôli tomu pracoval. A to až dokým neprišiel prvý titulový zápas v UFC. Predtým si sadol s rodičmi, no a zhodli sa na tom, že toto je šanca, ktorú musí využiť a preto dal všetko do zápasenia. Aj keď tento prvý titulový zápas prehral a zarobil len 9 000, to bol mimochodom rok 2004, tak o pár rokov neskôr už sa jeho výplaty pohybovali v miliónoch. Anderson Silva tiež patrí medzi najväčšie legendy UFC a iba pár dní späť ho uviedli aj do siene slávy. Aj keď mal počas svojich najlepších rokov za sponzora Burger King, v skutočnosti ešte ako tínedžer robil v McDonalde a ten bol potom dlho aj jeho srdcovkou. Ale zmluva s Burger Kingom asi predsa zmenila jeho preferencie. Silva mal v UFC pred rokmi obrovského rivala v osobe Chaela Sonnena. Aj ten má za sebou zaujímavú pracovnú skúsenosť a povedal by som, že ešte o poznanie zaujímavejšiu a to na nešťastie pre neho. Sonnen totiž pracoval ako realitný maklér, avšak nie všetko bolo úplne čisté. V roku 2011 sa priznal k praniu špinavých peňazí a keďže svedčil proti ostatným vyšetrovaným, vyviazol iba s dvojročnou podmienkou a pokutou 10 000 dolárov. Medzi bývalými titulovými vyzývateľmi v UFC nájdeme aj ďalšieho realitného maklera, ale ten už nemal problémy so zákonom. A navyše, Elia Quinta to spravil opačne ako Sonnen a mnohí ďalší. On sa začal venovať tejto práci popri tom, ako si rozbehol kariéru v UFC. O Elia Quintovi bolo známe, že jednak nemá ideálne vzťahy s organizáciou a rovnako ho istý čas trápili zranenia. Začal tak pracovať na získavaní licencie v oblasti realít a jeho prvými klientmi boli rodina a známi, no potom si založil vlastnú realitnú kanceláriu a teraz, keď už aktívne nezápasí, tak mal jednoduchší prechod do bežného života. Hádajte, ktorý súčasný šampión robí pre jeho realitnú kanceláriu. Aya Quinta bol tímovým kolegom Aljamaina Sterlinga a ten sa svojim kamarátom inšpiroval. Sterling, aktuálny šampión bantamovej divízie, si pred rokmi spoločne s ním vybavil licenciu a dnes je vedený ako jeden z maklérov v Aya Quintovej kancelárii. Dominic Reyes bol ešte 2-3 roky späť vnímaný ako nová hviezda poloťažkej divízie. Mnohí verili, že mal vyhrať nad Jonom Jonesom, no ale potom išla tá jeho kariéra z kopca a vlastne sa o to pričinil aj Jirka Procházka lakťom z otočky. Každopádne, aj keď Reyes stále verí, že zvráti túto nepriaznivú sériu, ani po konci kariéry sa určite nestratí. Reyes má vyštudovaný titul v oblasti informatiky a keď vstupoval do UFC, tak robil ako IT technik pre jednu kalifornskú strednú školu. Po poslednom číslovanom turnaji UFC 290 veľmi zaujala informácia, že nový šampión mužej váhy Alessandre Pantoja až donedávna popri kariére zápasníka pracoval ako kuriér pre donášku jedla. A to bolo aj motívom pre toto video.
S rozvozom jedál skončil až potom, ako dostal za výhru 50-tisícový bonus za výkon večera a mohol si dovoliť iba trénovať bez ďalšej vedľajšej práce. Na to zas reagoval aj gruzínsky novinár Georgi Kokiašvili, ktorého môžete poznať aj ako prekladateľa gruzínskych zápasníkov z akcií Oktagonu, a on prezradil, že aj súčasný šampión perovej divízie Mate Sanikidze pracoval ako taxikár predtým, ako podpísal kontrakt s Oktagonom. A to je 10 príbehov známych bojovníkov. Samozrejme, tých príbehov a tých zaujímavých príbehov je viac. Ak by ste chceli vidieť aj ďalšie video na túto alebo podobnú tému, vaše tipy mi pokojne môžete napísať do komentárov. A rovnako nezabudnite dať odber na tento kanál, ak sa vám video páčilo, tak aj like.